Pages je textový editor priamo od Apple. Ide o iOS verziu dobre známeho Microsoft Word. Ponúka všetky tradičné funkcie textového editoru tak, ako sme zvyknutí, v mimoriadne peknom obale. Veľké množstvo fontov, rôzne typy a veľkosti písma, zarovnaní či odsadení od okraja. Pred začatím nového dokumentu dostávame na výber viaceré typy šablón podľa cieľového zamerania textu. Či už ide o list, rezumé, proposal, pozvánku na party a podobne. Veľmi pekné, no najmä účelové. Uľahčí formátovanie finálneho textu. Hotový dokument je možné pár dotykmi poslať mailom, tlačiť, exportovať priamo do iTunes či zdieľať na pracovnú iCloud platformu Apple iWork. Výsledok práce je možné exportovať vo formátoch Pages, Microsoft Word alebo PDF. Rovnaké formáty dokáže aj otvoriť a pracovať s nimi. Pages je klasický textový editor, ktorý odporúčame na písanie jednoliatého textu bez výraznejších nákresov a schém.